Na ďalší zápas do Istanbulu, tak
sa aj troška modlili, že aby nebolo zlé počasie, pretože veľa letov bolo zrušených, v Istanbule, v Turecku tiež počasie robí problémy a 3 body bol ale zblokovaný. Dramičanin si nachádzal priestor, nebol mu odpískaný faul. A rýchly break, na konci ktorého bol... Go ahead.